To som presne vedel, že za ním hneď dolezieš. Presne! Prestaň, nerob tú paniku, prosím ťa. Viem to už dávno, jasné? Viem to dávno. Čo vieš? Čo? Hovno! To, že k nemu stále niečo cítiš a že každú noc kvôli nemu reveš do vankúša. Áno? A ako vieš, že je to kvôli nemu? Aha! Fajn, takže sú aj ďalší, hej? Áno, je ich 1 500 000. Nesrvavil ma! Vieš, prečo každú noc revem do vankúša? Pretože ma každý deň spochybňuješ, obviňuješ, vrieskaš na mňa a si žiarlivý. Ja? Drahá, ja ťa mám nahratu, ako po mne zjapeš a rozhadzuješ riad, tak fakt neviem, že kto je hysterický. Vieš, prečo som hysterická? Prečo? Z teba! Zo mňa! Z teba som hysterická a ja som si ťa mala nahrať, ako ty zaobchádzaš so mnou, ty ma ničíš, ty hajzl. Čo si povedala? To bolí, pusti. Hej, ťa ešte len bude bolieť. Pardon, vyruším vás. Ovládam jiu-jitsu. A čo? Nič. Len informujem, kým udriem kolegu doktora, ktorého si navyše ešte aj vážim, že či je s tým zrozumený. Choďte do ryti. Do ryti, choďte, obidve! Poď.